Štvrté kolo pohára federácie a zároveň nominačný turnaj na európsky šampionát v Prievidzi sa tešil veľkému záujmu. Máme cez 300 štartov v rôznych kategóriách detí, mládež, dospelí. Čo sa týka vývoja z predchádzajúcich rokov, tak si to drží úroveň. Tam sa nedá povedať, že menej, viacej, že ono záleží aj choroby a tak ďalej, či sú neni voľaké iné turnaje, tak vlastne tak. Čo naši? Našim sa darí, sú namotivovaní, my akurát tento rok oslavujeme 20. výročie založenia klubu, tak chcú mi dať darček, teda nie mne, ale vedeniu klubu, a ten najlepší darček bude samozrejme získaná medaila. V Prievidzskom klube sme videli veľa nováčikov. Toto je len môj druhý turnaj. A čo bolo na tom prvom? Čieškata. A tam si ako skončila? Piate miesto. A dnes by si chcela trošičku lepšie? Mhm. Aspoň koľké? Aspoň tretie. Ako sa dá dostať k športovaniu, nám objasnil Natálkin kolega Šimon Schmidt. K tomu som sa vlastne priviedol sám, že som tam chcel ísť a v prvom ročníku som začal. No ale niekde si to musel vidieť, to karate. Kde si to videl? Nie, to sme dostali na papieriku napísané, čo tam je, aké krúžky. Dobre, takže už koľko si tu? No, daj mi tomu, že rok. O kúsok staršia, ale oveľa skúsenejšia je Dominika Šalamonová. Tá už mala svoje kata za sebou, ako inak opäť bola najlepšia a aj preto už myslí na nasledujúce podujatia. Chystáme sa na Maltu, na majstrovstvá Európy, ktoré budú v oktobri, takže toto máme takú predprípravu ešte a nominačný turnaj. Niečo som započul, že na Slovensku budú majstrovstvá sveta, tak predpokladám, to je tvoj najbližší cieľ? Áno, budúci rok sa konajú v Bratislave majstrovstvá sveta, takže už plne sa pripravujeme práve na toto podujatie. A budem mať prievidzské karate majsterku sveta? Tak budem robiť preto všetko a myslím, že aj kolegyňa Lukrecia určite, takže dúfame, že áno. O veľkej udalosti, o majstrovstvách sveta v Bratislave nám povedal viac prezident Slovenskej federácie karate. Slovensko čaká najbližšie veľká udalosť a k tej by som chcel, aby ste nám povedali. Áno, no v podstate, ak všetko prejde tak, ako má, tak práve na Malte, na majstrovstvách Európy budeme podpisovať zmluvu s Medzinárodnou svetovou organizáciou VUKF a v júni 2019 sa v Bratislave budú konať prvýkrát historicky na Slovensku majstrovstvá sveta tejto svetovej organizácie. To znamená, že Bratislava bude takým centrom svetového karate, v podstate celý týždeň tam budú prebiehať súťaže, semináre, rôzne školenia, kongresy, jedno s druhým a Bratislava bude tak povedať trošku biela, pretože budeme vidieť veľmi veľa pretekárov v bielých kimonách samozrejme a tým pádom naozaj ide o raritnú situáciu alebo udalosť, ktorá sa udeje na Slovensku a urobíme všetko preto, aby samozrejme Slovenská federácia karate spropagovala nielen Bratislavu, nielen Slovensku, ale samozrejme všeobecne karate a všetky kluby, ktoré tam prispievajú. Karatisti majú vysoké ambície. Na posledných majstrovstvách sveta sme boli piati v počte všetkých krajín, na majstrovstvách Európy sme skončili ako druhý. To znamená, že vždy nás je vidieť z tých 40-50 krajín, ktoré tam prichádzajú, tak vždy sme minimálne v prvej peťke. A v podstate posledné 2-3 roky chodí na takéto súťaže obrovská skupina ľudí. Je to okolo 50 pretekárov, ktorí sú financovaní práve Slovenskou federáciou karate, plus samoplatcovia a tak ďalej. Takže naozaj môžeme povedať, že vďaka tomu, vďaka pomoci štátu jedno s druhým, dokážeme naozaj takýchto reprezentantov vychovávať vo všetkých vekových kategóriách. Pri rozhovoroch zabúdame na tých, ktorí strážia pravidlá, hodnotia výkony a nemajú to ľahké. Hodnotí sa postoje, údery, bloky, každý jeden pohyb, úplne do detailov. Je to záleží od trénerov a koľko majú tí žiaci odcvičené, na akej úrovni sa potom pohybujú. Rozhodcov je 5. Každý má svoju nejakú časť, sleduje, či už komplexne? Vždycky komplexne a musí hodnotiť tie chyby proste a začne nejakou známkou a proste keď sa niekto zlepšuje, ďalší sa zlepšuje, tak automaticky tie známky musia ísť hore. Keď je horší, tak zase idú dole známky. Alebo slabší, no. Tak. V čom vidíte rozdiely, keď som videl medzi rozhodcami? Rozhodcami? Takto. Pohľad spredu a zozadu je inakší. Alebo z boku, áno. Že proste niektoré chyby sa nevidia. Držanie ruky proste z tej druhej strany nevidí, áno. Takže ten druhý rozhodca to vidí, no. Alebo niekto stratí stabilitu, alebo tak. Niekto to nemusí vidieť z opačného rohu. Takže proste detaily, úplne detaily, všetko sa hodnotí. Takže čo je ťažšie, súťažiť alebo objektívne hodnotiť? Výsledky domácich karatistov, ktorí získali spolu 21 medailí, nájdete na našom webe.